Množstvo dopestovaných plodov, ich kvalita a veľkosť jadra, tvar stromu, sfarbenie jeho dreva je tak rozdielny, že sa oplatí pracovať len s množiteľským materiálom z osvedčených rokmi sledovaných zdrojov. Preto bol spracovaný program Junier, ktorý do budúcna bude ukazovať správne postupy, zásady a možnosti pestovania a využitia orecha čierneho. Len na základe ich dodržiavania je zaručený úspech a predíde sa sklamaniam a finančným škodám. Orech čierny sa používa ako podpník pre pestovanie orecha vlaského. Problém s jeho štepením je dosť značný, nakoľko treba uhádnuť správne obdobie a správny čas. Tento štep, čo vidíme na obrázku, bol robený koncom júla a dvojitým nožom, plátovaním sa prenieslo jedno očko z vlaského orecha na čierny orech. Na jar budúceho roku vidieť, ako sa nám očko ujalo a pekne silne raší. Na tomto obrázku vieme porovnať kmeň orecha vlaského a orecha čierneho. Orech vlaský má šedastú hladkú kôru a naproti tomu orech čierny má zbrázdenú hrubú tmavú kôru. Na tomto obrázku vidíme strom orecha čierneho s plodmi, ktoré sa vyvinuli v strapcoch a je ich veľké množstvo. Pracovníci výskumného ústavu lesníckeho hodnotia rast stromov, ich vitalitu a toto sledujú pravidelne už dlhé roky. Sušené listy orecha čierneho sú vyhľadávané a používajú sa na výrobu čajov, výrobu výživových doplnkov, ako aj ďalšie spracovanie v farmaceutickom priemysle. Toto je sen každého pestovateľa orecha čierneho. Tu vidieť kmeň, ktorý má okolo 80 rokov a slúži ako semenný zdroj pre ďalšie rozmnožovanie. Program Junier počíta do budúcna spracovanie výrobkov z orecha čierneho centralizovať tak, aby jednotlivé finálne výrobky spracoval pre všetkých pestovateľov vždy jeden pestovateľ. Tým by sa vyriešil problém nákupu drahých kvalitných technológií. Naďalej pracujeme na dopestovaní najkvalitnejších sadeníc, ktoré spĺňajú požiadavky pre jednotlivé spôsoby pestovania. V spolupráci s Výskumným ústavom lesníckym sa sleduje rast a vyhodnocuje sa množstvo použitého orecha čierneho v agrolesníctve. Hlavným cieľom je vypestovať odrody orecha čierneho a dostať ho medzi ovocné druhy. V posledných rokoch výskum využitia orecha čierneho na drevnú hmotu prebieha na úrovni dopestovania vhodných krížencov. Tieto sa nazývajú intermédia a majú zlepšiť vlastnosti rýchleho rastu a krajšieho dreva. Do programu Junier pribudol aj bod výskumu a dopestovanie už potvrdených variant týchto v zahraničí osvedčených hybridov. V pestovaní orecha čierneho je najťažšie prekonať legislatívne problémy. Je to ťažšie ako rozbiť čierny orech a to už napovedá, že táto cesta je dlhá, ale musí sa prejsť. Napriek tomu, že orech čierny nie je invázny druh, výsadbou veľkých a malých ploch pomôžeme každý pestovateľ k popularizácii orecha čierneho.